Ahojte partia, moje meno je Farky a aktuálne kráčam do nášho kancelíku dostrihať ďalší prdvok z dielne občianskeho združenia Mladí ľudia a život. Tentokrát zo super akcie Novoveské sídliska. Preskočíme trošku ten úvod, kde sme vyvolali školy, elektriku, ľudí a také iné veci. A dostaneme sa do fázy 2 dní pred akciou a hlavne chcem, aby ste si užili tú atmosféru z západu, mieru, ale aj starče. Pozreli si, či sa nám podarilo splniť si náš cieľ a to opäť trošku oživiť Novoveské sídliska. Toto, keď robíme akciu na západe, sú zatvorené obchody, takže ľudia šalujú v Tesku a my vyzerá to, že tiež náš nákup, takže... Čo to je? Proste, že niekto myslí, že vlastne... Niekto si možno myslí, že my doma jeme vlastne len... Len delisu a krásanty a potrebujeme tu vodou z Teska. Tak milión litrami vody. Tak to vyzerá naše predsviatočné nakupné šialenstvo. Ale sa parkem podarí odomkne aj auto. Asac. V rámci našich podujatí akcií sa dostávame aj na takéto tajné a zaujímavé miesta. Momentálne v kotolni na Mary House. Živé, že sa nebol v kotolni. Dostali sme kľúče, aby sme si odtiaľ mohli napojiť elektriku, takže ďakujeme M-ko Delu za túto možnosť. No a rozbalili sme ďalšie sídlisko, na tarči to už žije. Poďte sa pozrieť na dnešný zostrih z posledného dňa Novoveských sídlisk. Užiť si s nami tú atmosféru, decka sa tu bavia, je to super. Takže pozývame vás na pozrieť si posledný deň v tomto prdvlogu, posledný deň Novoveských sídlisk, lepšiejšieho dňa na tarči.
Ostrihanej je vlog u konce. No a my sa chceme poďakovať Dance Industry za úžasné 3 dni, basketbalovému klubu chlapov, mužov, BK 04 ACL bez Spiska Nová Ves a športovému basketbalovému klubu dievčat za to, že prišli a s deckami si zahrali basket. Mestu Spiska Nová Ves za podporu v tomto projekte a vám všetkým za veľmi pozitívnu odozvu, či už priamo na sídliskách alebo potom na internetoch. Vidíme sa aj v roku 2020 na všetkých sídliskách v meste, pretože tento projekt má zmysel a my sa z neho veľmi tešíme. Zatiaľ sa majte fajnovo.